Vy si viete vytvoriť svoju vlastnú učebnicu z textov, ktoré vás bavia. Keď som sa ja dozvedela, že takéto niečo existuje, tak som naozaj nechcela uveriť, pretože to posúva všetko to, čo sme si doteraz ukázali a povedali, na ešte vyššiu úroveň. Určite vám nemusím predstavovať, čo je to ChatGPT, pretože od novembra 2022 o ňom počujeme zo všetkých možných strán a postupne zisťujeme, ako nám umelá inteligencia dokáže vo veľa veciach a oblastiach života pomôcť. Jasné, sú teraz aj také diskusie o tom, na čo si treba dávať pozor, aké sú nástrahy, ako to treba korigovať do budúcna, ale na teraz nechajme tie diskusie bokom a poďme sa pozrieť na to, v čom nám dokáže ten ChatGPT pomôcť, pretože ja keď som videla, čo to dokáže pri učení sa jazykov, tak som išla z toho odpadnúť a práve preto som sa rozhodla natočiť vám to videjko a ukázať vám v praxi, ako si aj vy môžete s chatom GPT pomôcť v učení sa angličtiny, nemčiny, akéhokoľvek cudzieho jazyka. A do istej miery ten chat GPT dokáže robiť aj veci, ktoré nám bežne doteraz vedel pomôcť iba nejaký lektor na platenej hodine. A chat GPT nám to dokáže dodať úplne zadarmo. Takže poďme sa na to pozrieť. Predstavím vám teda 6 konkrétnych použití chata GPT pri vašom učení sa jazyka. Prvá je moja obľúbená, pretože je to bežné chatovanie si s chatom, tak ako by sme sa porozprávali s nejakým kamošom. Pozrime sa na to, takto vyzerá chatbot vlastne znútra. Ja tam iba napíšem otázku. Hi chat, can we have a talk about holidays? A uvidíme, čo nám odpovie. Of course, I'd be happy to talk about holidays with you. Takže kľudne si s nami rád pokecam. What specific aspect of holidays would you like to discuss? A chat GPT mi automaticky začne klásť otázky, či sa chcem pobaviť vo všeobecnosti o nejakých dovolenkách alebo nejakej konkrétnej plánovanej a to je naozaj úplne na vás, čo mu zadáte a o čom sa chcete baviť a on vám bude dávať jednotlivé tipy alebo sa vás niečo popýta, jednoducho viete o tom len tak pokecať. Netreba si túto konverzáciu predstaviť ako s nejakým umelým robotom. Nie je to vôbec umelé, je to práve veľmi prirodzené. Toto ma na chate GPT fascinuje najviac, že to je naozaj veľmi prirodzené, príjemná konverzácia a chat ju veľmi ľahko udržiava. Vždy sa ma opýta na konci nejaké otázky, či ešte sa chcem niečo spýtať alebo že na čo sa teším. A jednoducho je naozaj taký kamoš po ruke, s ktorým si môžem hocikedy precvičiť. Ja som si s ním takto pokecala aj v Esperante a hovorila som mu o tejto plánovanej dovolenke a čo sa mi najviac páčilo je, že ja som iba zadala nejakú jednoduchú vetičku a on mi automaticky dal kopec užitočných slovíčok, takže sám spomenul gejzíry, polárnu žiaru, vodopády alebo iné slova, ktoré by som mohla chcieť v tej konverzácii použiť. Takže v tomto je to naozaj brutálna pridaná hodnota, že ani sa ho nemusím pýtať, aby mi povedal nejaké užitočné slova, on ich prirodzene v tých odpovediach použije. Čo som tiež zistila je, že keď píšem a nepoznám nejaké slovo, tak sa viem jednoducho opýtať, že dám to slovo do zátvorky, napríklad what are the best geysiry to visit a ako vidíme v odpovedi mi hneď povie vlastne to slovíčko v angličtine a samozrejme dá mi odpoveď na tú otázku. Rovnako sa ho môžem úplne prirodzene opýtať how do you say polárna žiara in English a on mi to automaticky preloží, že to je Northern Lights alebo Aurora Borealis, takže to sú obidva termíny. Proste úžasný zážitok z toho chatovania, ktorý je obohatený o prvky, ktoré mne uľahčia jednak použitie tých správnych slov a taktiež, že sa naučím vlastne v praxi používať tie slova, ktoré sú k danej téme relevantné. Na konci tohto videa vám poviem ešte o jednej vychytávke, ktorá celé toto chatovanie posúva ešte na vyššiu úroveň a je to úplná pecka, takže zostaňte pozerať do konca. Druhá pecková vec, na ktorú viete využiť chata GPT, je vysvetlenie rozdielu medzi nejakými slovami. Môžete mu to úplne pokojne napísať aj v slovenčine, takže napríklad hodíme sem teraz textík, ja som si ho predpripravila, aby sme dlho nečakali. Vysvetlí mi rozdiel medzi cheap a cheesy. V slovenčine majú oba význam lacný, ako sa odlišujú. Vysvetlenie napíš v slovenčine. Hej? A teraz chat úplne krásne po slovensky vysvetlí rozdiel medzi jedným, druhým, dá nám tam príklad, vlastne úplne porovná tie slova v danom kontexte a pokiaľ ja potrebujem nejaké dodatočné vysvetlenie, poviem, daj mi 3 vety na jednu vetu, 3 vety na druhú vetu, tak mi to bez problémov ukáže. Ako vidíme, niekedy nám chat odpovie v češtine namiesto slovenčine, niekedy sú tam ešte takéto malé nezrovnalosti v jazykoch, ktoré sú menej používané, ale myslím si, že nám to Slovákom vôbec nerobí problém a bez problémov pochopíme, o čo ide.
To úžasné na tom je, že za normálnych okolností bez umelej inteligencie by sme museli hľadať v slovníku a porovnávať si tie dva termíny sami, alebo by sme išli na Google a skúsili tam napísať, že aký je rozdiel medzi tými slovami. Ale nie je veľmi pravdepodobné, že vám nájde veľa takých textov, hlavne ak to chcete vysvetliť v slovenčine alebo v češtine. A ChatGPT vám dokáže v podstate akékoľvek výrazy pekne vysvetliť, dať vám k tomu príkladné vety. Proste je to taký chodiaci slovník, ktorý je ešte rýchlejší ako bežné digitálne slovníky. Úžasné, nie? Tretí úžasný spôsob, ako nám chatbot dokáže pomôcť učiť sa jazyk, je, že nám opraví chyby, ktoré sme urobili, gramatické, a vysvetlí nám ich, prečo sme tie chyby urobili. Vyskúšajme si ho v praxi, poprosíme ho, aby hral rolu nášho lektora angličtiny. Toto je taký malý trik, keď chceme, aby pochopil, že prečo vlastne sa ho na toto pýtame a čo z toho chceme. Chceme sa zlepšiť v angličtine a dáme mu takúto nejakú hroznú chybu, kde je niekoľko chyb. A on mi pekne napíše opravenie tej vety, ako má vyzerať. A teraz mi pekne vysvetlí jednu chybu za druhou, ako vidíme v slovenčine. Keď používame takú časticu won't, tak nemôžeme dať can, ale be able to. Proste krásne zosumarizovaná gramatika. Úžasné niečo, nie? Takýmto spôsobom dokážeme v podstate získať od toho chatu to, čo možno bežne získavame na hodine s lektorom. A ja vás samozrejme nechcem vôbec odhovárať od toho, aby ste teraz nedávali žiadne hodiny s lektormi, aby ste len chatovali s chatom GPT, ale možno práve doplniť tie konverzácie. Nechať si pravidelné konverzácie s niekým, s človekom, ale pomedzi to si takto overovať vetičky, chyby, dať si vysvetliť, prečo som to urobila a oveľa viacej vám to pomôže pochopiť, v čom robíte chyby v danom jazyku a ako ich viete zlepšiť. Myslím si, že to je fakt úplne brutálna pomoc. Poďme sa teraz pozrieť na ešte jeden pokročilejší spôsob, ako vieme chata využiť na to, aby sme si zlepšili jazyk aj na takej štilistickej úrovni. Môžeme ho poprosiť, aby nám preformuloval vety tak, aby sme zneli viac prirodzene, tak ako by ich povedal native speaker. Takže napríklad zadajme mu takýto prompt, preformuluj moje vety tak, ako by ich povedal native speaker a dáme tam nejakú vetičku, ktorá je povedaná pomerne jednoducho, možno na nejakej B1 úrovni. A chat nám vysvetlí, today at work I found myself quite frustrated as my boss arrived late to our meeting, leaving us insufficient time to address all the matters I needed to discuss. Toto je už také možno až trošku formálne povedané, tak môžem ho poprosiť. Make it less formal. I was at work today and man, I was so pissed off. My boss was totally late to our meeting and we didn't even have enough time to cover everything I needed to talk about. Vidíme, že vieme sa s tou vetičkou pekne hrať a vieme mu povedať, aby to povedal ako formálne, menej formálne, až možno vulgárne v tomto prípade. A toto je veľmi odporúčaný spôsob pre tých z vás, ktorí už máte jazyk na trošku vyššej úrovni, teda možno B1, B2 a chcete znieť ešte trošku lepšie, hej? Trošku ako keby hovorovejšie. Pozor, ale netreba toto brať vyslovene ako chyby. To, že on napísal tú vetu takto a ja som mu napísala iným spôsobom, neznamená, že tá moja veta bola zlá, ale tu sú nejaké možno idiomatické výrazy alebo také zaužívané slovné spojenia, kde sa môžem učiť a vlastne sledovať ten text, ako by to niekto povedal. Napríklad ja som použila I was very angry a tu je výraz I found myself quite frustrated. Hej? Že možno by som to tak nepovedala, ale už rozumiem vlastne, čo sa tu chce povedať a viem si tento výraz zapísať do svojej slovičkovej metódy. Mimochodom, ak neviete, ako sa učiť slovíčka, tak si určite nenechajte ujsť toto video. Už sme si povedali, ako môžu ChatGPT využiť ľudia na vyššej jazykovej úrovni, ktorí chcú znieť viac prirodzene alebo natívne. A teraz sa poďme pozrieť na jednu úžasnú pomôcku pre všetkých, ktorí sú s jazykom na nejakej úrovni možno A1, A2 alebo slabšia B1 a chcú pracovať s textami, ale sú pre nich veľmi ťažké. My totiž to vieme chata poprosiť, aby nám zjednodušil texty. A toto je 5. spôsob, ktorý vám chcem predstaviť, pretože je naozaj revolučný a dokáže vám v podstate na 2 kliky priniesť neskutočné množstvo materiálov, ktoré budete rozumieť v tom jazyku. Môžete si nájsť blog, ktorý vás zaujíma o nejakej téme, ktorá vám príde atraktívna a dáte si nejakú časť toho blogu zjednodušiť, aby vám to povedal na ľahšej úrovni. Dajme si príklad, zadáme chatu takýto prompt, ja som si ten textík pripravila vopred, zjednoduš prosím nasledujúci text na úroveň A2 v angličtine a teraz som zobrala nejaké 3-4 odstavce z blogu o tom, kde niekto hovoril svoju skúsenosť o tom, že či ako zmenil svoj názor na svadby. Hej? A nebudem teraz úplne zachádzať do detailov, ak chcete, kľudne si pauznite to video a porovnajte si tie dva textíky, ale je to naozaj úžasné, že kopec takých idiomatických výrazov a všelijakých hier so slovami dokáže ten chat úplne pekne preniesť do jednoduchej angličtiny a pokiaľ si prečítate ten textík dole, tak som presvedčená, že pokiaľ máte nejaké základy v angličtine, tak mu porozumiete, kdežto ten horný text pre vás môže byť naozaj dosť náročný.
A toto je naozaj revolučná vec, keď sa nad tým zamyslíte, tak vy si viete zjednodušiť úplne čokoľvek, čo máte dostupné v digitálnej forme. Takže naozaj by som vás chcela vyzvať po tomto videu, skúste si to na tom čete, nájdete si nejaký text úplne náhodný z blogu, vlastne skopírujte nejaký ten text, hoďte to tam, povedzte mu, prosím ťa, zjednoduš mi to a s tým textíkom viete nádherne pracovať. Viete si vlastne k tomu dávať nejaké ďalšie cvičenia, viete si o ňom rozprávať, viete si ho vypočuť, jednoducho viete sa s ním úplne krásne hrať. No aby ste mali viac nápadov, ako viete s takýmto textom pracovať a ako ho viete ďalej využiť, už taký zjednodušený text, tak k tomu sa dostaneme v našom 6. type a to je požiadať četa, aby nám vytvoril nejaký test, či už gramatický alebo kľudne na porozumenie textu. Takže skúsme ho v tomto prípade, poprosme ho. Teraz prosím vytvor test s 5 otázkami o tom zjednodušenom texte, ktoré mi pomôžu overiť si, či som všetko správne pochopila. Takže, ale ide nám v slovenčine, takže hneď ho stopneme. Ask me the questions in English. On veľakrát, keď mu nešpecifikujeme v akom jazyku, tak vlastne automaticky odpovedá v tom jazyku, ktorom som položila otázku. Hej, teraz som pekne ospravedlnil, super. Takže what happened to the author's perspective on weddings? A pekne mi dáva testík ABC, aby som si overila, že či som ten test správne pochopila. Nie je to úžasné, že ja som si vlastne na 2 kliky, na 2 vetičky vytvorila cvičenie z článku, ktorý vôbec nebol určený na jazykové účely. Ja som si ho upravila na svoju jazykovú úroveň A2 a teraz si z neho robím otázky na pochopenie. Takže to je naozaj, by si viete vytvoriť svoju vlastnú učebnicu z textov, ktoré vás bavia. A toto je strašne dôležité a toto my strašne zdôrazňujeme v jazykovom mentoringu. Prvý pilier učenia je zábava. Vás to musí baviť. A veľakrát narážame na to, že človek pracuje s nejakými textami, ktoré ho nie úplne zaujímajú a sú tam otázky a nejaké testiky a že môžem sa o tom rozprávať, ale mňa to vôbec nezaujíma. A toto môže byť kľudne text o nejakom vašom hobby, o niečom, čo vás zaujíma. Vy si ho viete v čete dať zjednodušiť, potom si viete k tomu vytvoriť testík. Viete ho poprosiť, aby ste sa o tom rozprávali. Klaď mi otázky o tom, ja ti budem odpovedať. Ty mi overuj, že či ja správne hovorím. Skrátka, viete si naozaj vymyslieť tú lekciu úplne na svoje účely a na svoje preferencie a toto je naozaj revolučná vec, čo nám ChatGPT prináša. Tak a dostávame sa k nášmu poslednému 7. bonusovému typu o ChatGPT, ktorý, keď som sa ja dozvedela, že takéto niečo existuje, tak som naozaj nechcela uveriť, pretože to posúva všetko to, čo sme si doteraz ukázali a povedali, na ešte vyššiu úroveň. A skutočne nám vie ChatGPT simulovať ako keby hodinu s nejakým lektorom. My si totiž vieme nainštalovať rozšírenie, v ktorom si nebudeme s ním len písať, ale budeme sa s ním rozprávať a on nám bude odpovedať. Je to veľmi jednoduché, stačí si nainštalovať také rozšírenie, ktoré sa volá Voice Control for ChatGPT, je to dostupne zadarmo, viete si to nainštalovať a vlastne keď ChatGPT otvoríte, tak tam potom budete mať takúto vlastne vecičku dole, možno ste si to už doteraz aj všimli, že čo to tam je. Je to mikrofón a je to označenie jazyka, v ktorom chcem zadávať tie svoje prompty, teda nejaké zadania. Nie sú tu úplne všetky jazyky, ale je tu napríklad aj slovenčina, takže vieme sa s ním rozprávať aj po slovensky. Je tu aj angličtina a teda všetky takéto bežne používané jazyky. A tu si vieme rozhodnúť, či chceme, aby nám to ChatGPT aj vyslovil, alebo nie. Keď to máme vlastne takto zelené, tak nám to bude vyslovať, keď červené, tak bude iba písať tú odpoveď. Hej? A tu potom ešte nejaké ďalšie drobné nastavenia. Takže vyskúšajme si ho, ideme sa s ním porozprávať. Namiesto toho, aby som písala teraz do toho okienka, tak ja stlačím mikrofón pod ním, poviem tú danú vetu a potom stlačím medzerník, ktorým vlastne ako keby stlačím Enter. Hej? Takže skúsme to. Hi Chat, can you play the role of my friend and can we have a little talk about a topic? Dáme medzerník. Of course, I'd be happy to play the role of your friend and have a conversation with you. What topic would you like to talk about? Takže vidíme, že on nám to vlastne aj povie a ja si môžem buď zapnúť alebo vypnúť, či chcem, aby mi to iba písal alebo hovoril. A takto vlastne nemusím ani čítať, čo mi hovorí, nemať tie titulky, ale len počúvam, ako keby mi niekto odpovedal. Jasné, že je to trošku robotický hlas, ale rozumela som, čo mi chcel povedať. Takže what topic would you like to talk about? A dáme mu tému. Let's talk about friendship today. Absolutely, let's talk about friendship. Nebudem teraz nechávať, aby vlastne celé to hovoril, aby sme nepredĺžovali príliš video, ale hneď mi dá what aspect of friendship would you like to explore or discuss? Is there something specific? Takže najskôr sa ma pýta, že čo chcem, tak mu môžem povedať trebárs. Ask me about my best friend.
No a on hneď počúvne a hneď sa ma spýta: How did you meet? What makes your friendship special? Hej, a už dáva tie nejaké témy, ktoré vieme rozvíjať a opäť viem si ich buď vypočuť, alebo mi ich len napíše. A takýmto spôsobom si viem s niekým pokecať. Všetky tie veci, ktoré sme si doteraz hovorili, to znamená opravovanie chýb alebo aj zjednodušovanie, dávanie nejakého feedbacku, to všetko funguje aj pri tom rozprávaní. Takže je to naozaj fantastické rozšírenie pre Chata GPT, vďaka ktorému sa to učenie jazyka zase posúva ešte na úplne iný level. Neviem ako vy, ale ja som v nemom úžase z toho, čo dnes dokáže umelá inteligencia a vieme, že sa to každým dňom zlepšuje a je možností stále viac a viac. Takže určite si myslím, že sa oplatí trošku sa do toho zapojiť, trošku zistiť, aké možnosti nám to ponúka, aby sme dokázali držať krok s dobou a vieme si vlastne takto uľahčiť rôzne oblasti svojho života, ako napríklad aj učenie sa cudzích jazykov. Takže určite to vyskúšajte, je to bezplatne dostupné úplne pre každého. A aby som vám to uľahčila na maximum, aby to nebolo také všeobecné, že choďte a skúšajte, tak som si pre vás pripravila e-book s praktickými 13 tipmi, ako viete Chata GPT využiť na zlepšenie si akéhokoľvek jazyka. V tomto videu sme si ich predstavili len 6. V e-booku ich nájdete ďalších 7 a rozpísané detailné prompty, to znamená tie zadania, ktoré píšeme, tak ako ich treba Chatu napísať, aby vám dal také výsledky, ako potrebujeme. Určite si to chodte vyskúšať, link na e-book nájdete dole pod týmto videom, takže si ho môžete stiahnuť a hneď teraz sa pustiť do toho, ako si chatovať s Chatom GPT a ako ho poprosiť, aby nám pomohol zlepšiť si akýkoľvek cudzí jazyk. Verím, že aj vďaka týmto tipom bude pre vás učenie sa jazyka o niečo zábavnejšie, príjemnejšie a svojím spôsobom aj efektívnejšie. Budem veľmi rada, keď mi v komentári pod videom dáte vedieť, ako ste doteraz využívali Chata GPT vy sami, či už na učenie sa jazyka alebo na niečo iné a zazdielame si, kto má aké skúsenosti. A nezabudnite samozrejme dať aj subscribe na kanál jazykového mentoringu, aby vám podobné ďalšie videá do budúcna určite neušli.